Dobrý deň, prajem. Moje meno je inžinier Branko Štefanovič, filozofie doktor a momentálne pracujem ako vedecko-výskumný pracovník na katedre biomedicínskeho inžinierstva a merania Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach a do súťaže o top študentskú prácu som sa zapojil so svojou prácou inovatívne prístupy v ortezopedterapii trupu. Zaradil som do kategórie zdravotníctva, keďže mojou úlohou bolo riešiť inovatívne metódy vo využití pri ortozoterapie trupu, kde vlastne som využíval moderné technológie, ako je 3D skenovanie, 3D modelovanie a aditívna výroba. Vychádzal som zo štatistiky z kúpeľnej starostlivosti na slovenskom území, kde som zistil, že počet detských skoliotických pacientov na Slovensku sa za posledných 10 rokov viac ako zdvojnásobil, čo môže mať negatívny vplyv na výrobu týchto špeciálnych ortotických zariadení. Tým pádom je vhodné využiť tieto moderné technológie pri výrobe týchto pomôcok. Na základe toho som ja robil výskum, kde som overoval tieto technológie a taktiež som ich prakticky používal. Začali sme vlastne overovaním technológie 3D skenovania, kde sme využívali rozličné 3D skenovacie zariadenia a porovnávali ich fotnosť, kde sme zistili, že vlastne sú dostatočne povrchovo presné tie výsledky na to, aby sme vedeli vytvárať individuálne ortotické zariadenia. Taktiež sme využívali CAD softvery a overovali sme taktiež aj povrchovú presnosť 3D výtlačkov. Na základe týchto výsledkov sme robili aj praktické experimenty, kde sme vytvárali trupové peloty, ktoré boli taktiež vytvárané podľa 3D skenu pacienta na mieru v virtuálnom CAD softveri a zároveň som pracoval s inžinierom Tomášom Breškovičom, filozofie doktor, a jeho startupom RTG Ortho 3D, kde sme spoločne vytvárali prediktívnu analýzu skoliotickej krivky konkrétneho pacienta, na základe ktorej bola vytváraná individuálna podložka, ktorá má slúžiť na podopretie lumbálnej časti chrbtice, čiže niekde nižšie. Túto pomôcku sa nám podarilo vyrobiť pomocou aditívnych technológií. Podložkou sa korigovala chrbtica do žiaduceho stavu, kde spôsobovala pacientovi úľavu a tým pádom sa mu zlepšila vlastne aj ten fyzický stav. Dokážeme tieto výsledky použiť aj v inej oblasti protetiky, ortotiky alebo výrobe a návrhu individuálnych medicínskych zariadení.